Leadmotor B10 má celkom známy vzhľad ako Porsche Macan, jeho menší brat. Čisté línie a kľúčky zapustené, pre moderný mestský život je ako stvorené. 30 000 eur to je jeho silná karta, za tú sumu nie je žiadna iná elektrická parta. Výbava už v základe je veľmi bohatá, no je tu pár kompromisov, s ktorými som nerátal. Jednoduchý kokpit, žiadne tlačidlá, len dva displeje, no systém je rýchly, to Leadmotoru prospeje. Cez displej však robíš všetko, aj zapínaš svetlá, v automatickom režime sa s tým ale netráp. V automatickom režime sa s tým ale netráp. Vyrievaný volant, sedadla vpredu aj ventilované, tepelné čerpadlo je k tomu v základe dodané. Vzadu chýba stierač, na to si daj pozor, mne ale skôr vadí volant a nad vodičom dozor. Systémy ti prísne zasahujú do riadenia, materiál na volante čistá umelý na brade. Chce to trocha času, než si na to zvykneš, no po týždni už vieš presne čo kde ako vypneš. Za 30-ka nie je o čom, voľba je to skvelá, teraz v lete prejde B10 na jedno nabitie, fakt veľa, až k 400 kilometrom blíži sa môj dojazd. Nabiješ ho za 50 minút až na doraz.